Počujete ma všetci, vidíte ma aj chvíľočku. No výborne, výborne. Ďakujem pekne. Som rozmýšľal, čo vám poviem na úvod dnes. Pozeral som sa do kalendára a hovoríme koniec apríla, koniec dubna, máme 4 mesiace za sebou. Pevne verím, že ste boli úspešní. A keď som sa pozrel na našu firmu, ktorá má v logu Sizzle, volá sa Sizzle, sú tam niektoré veci, ktoré súvisia aj s našim obchodom, našim biznisom, to znamená byť úspešný, success, buď inovatívny, tak som si položil otázku, či sme boli inovatívni, či som bol ja inovatívny, či som bol úspešný. Musím sa priznať, že tých 8 webinárov, ktoré som robil od začiatku januára, každý mesiac 2, plus 2 tie veľké semináre v Olomouci a v Třinci, mal som pocit, že boli úspešné. Druhá vec je, ako sú tie veci implementované do terénu, ako sú implementované medzi ľudí. Pardon, lebo filozofia spoločnosti je skutočne veľmi dobre postavená, veľmi dobre urobená. Ľudia sú nadšení, aspoň zástupcovia, distribútori a takisto za tie 4 mesiace, čo som so Sizzlom. Takže dúfam, že vy si tú otázku dávate takisto a že ďalší kvartál bude úspešnejší pre Českú a Slovenskú republiku, ako bol ten prvý. Takže toľko na úvod. Tak som rád, že ma vidíte a že ma vidíte živého a zdravého. Ja to teraz nejak skúsim vypnúť, aby ste sa stále na mňa nedívali, ale dívali na slajdy. Dnešný webinár vás povediem. Moje meno je Igor Habánik. Rozdelil som to ako vždycky rád, predstavím spoločnosť Sizzle. Potom si dáme otázky, prečo je potrebné užívať doplnky výživy, či je to skutočne nutné, prečo užívať naše výživové doplnky Sizzle. A povieme si niečo o 3 produktoch, ktoré majú zaujímavé názvy. Naše produkty majú všetky zaujímavé názvy, ale ktorý sa s nimi stotožní, tak potom pochopí, o čom to je. A je to vlastne o tom zdraví, o tej prevencii primárnej, sekundárnej, tých autoimunných ochorení, degeneratívnych, civilizačných ochorení, rakoviny, o ktorej ja často hovorím, budem aj dnes o nej hovoriť. A budeme hovoriť o Influence, Vital Vision a Remediate. Takže ešte raz vás vítam. Majiteľom spoločnosti a zakladateľom spoločnosti je Tom Moller, senior. Spoločnosť je v Spojených štátoch v Utahu. Tam vidíte aj so synom, ktorý je CEO, Chief Executive Officer. Sú to obidvaja biochemici, ktorý má skúsenosti s vedou takmer 40 rokov a vždycky to robil aj biznisovo, čiže on tie investície, ktoré investoval do firmy, do terajšej firmy Sizzle, nadobudol z predchádzajúcej spoločnosti New Ways. Investoval do závodu cez $100 miliónov z vlastných prostriedkov, tam zastavená plocha pre ľudí, ktorí tam pracujú okolo 240 m2, ale vzhľadom na to, že tá firma, tá spoločnosť, nadnárodná nadácia má neuveriteľný nárast stále, jednak obchodne, jednak aj počtom ľudí, tak predpokladám, že sa tá spoločnosť bude rozširovať aj týmto smerom závodom. Vyvíja produkty pre firmy ako Herbalife, Monavi, Walmart a ďalších viac ako 100 veľkých firiem vo vlastnom závode. Je to druhý najväčší podnik Spojených štátov na výrobu potravinových doplnkov a prvý najväčší na výrobu tekutých dopravinových doplnkov. Dnes sa budeme rozprávať nie o tekutých dopravinových doplnkoch, ale to nevadí, pretože to, čo tam je zaimplementované, a tá botanika, tie rastliny, tie extrakty majú taký istý význam ako u tekutých doplnkov. Samozrejme sú to výrobky zdraviu absolútne vhodné, bez nejakých konzervačných látok, farby, stabilizátorov, toho sa tomu vzdal a väčšina tých produktov je patentovaná. Čiže to je na úvod. A ešte keď som povedal, že na úvod,
Boli sme v tých Spojených štátoch a bol tam jeden slajd, ktorý hovoril, že výživové doplnky sa v Spojených štátoch, bola to štatistika, myslím, rok 2013 alebo 2012, sa predali za 25-30 biliónov dolárov. Okolo 30 biliónov dolárov len výživové doplnky. Hovorím len o výživových doplnkoch. Chcem povedať, viacerí, čo ste dnes na webinári ma poznáte, pardon, nie som vôbec proti výživovým doplnkom, skôr naopak. Ale stále hovorím o zdravotnom životnom štýle, stále hovorím o strave kaloricky nízkoenergetickej, ale hodnotnej. A hovorím o tom, ak je tá strava chudobná na vitamíny, minerály a protirakovinové látky, fytochemické látky, pretože my, keď nekonzumujeme dostatočné množstvo zeleniny, nehľadajme riešenie v problému toho nášho problému v užívaní doplnkov výživy. Ja nechcem byť, Američania užívajú v tom takomto veľkom množstve, mnohí sú obézni a obeznejší, neviem, či tí užívajú doplnky výživy. Ja si myslím, že treba urobiť hlboké a ďaleko siahle zmeny vo svojom stravovaní. Žiadne zázračné kúry nenapravia škody spojené nekvalitnou stravou. Nemôžeme predsa jesť čokoľvek a potom sa zbaviť tak, že užijeme nejakú pilulku, či už syntetickú, alebo skutočne 100% prírodnú. Tak keď som povedal úvod, tak toto ešte som chcel na úvod. Prečo užívať ale doplnky výživy? Demineralizácia pôdy, genetické modifikovanie, nezdravý životný štýl, civilizačný stres, chemizácia potravín, vody. Toto všetko spôsobuje vlastne úbytok tých výživových hodnot na druhej strane tých potravinách. V tom vlastne z tohoto dôsledku dochádza nedostatku týchto látok pre človeka. To vedie potom k tým chorobám, čo som vravel, k tým autoimunným, degeneratívnym, k tým kardiovaskulárnym chorobám, diabetu. Ten civilizačný stres, chronický stres, dlhodobý stres, chemizácia tej vody, spôsobujú zasa predčasné starnutie organizmu a vznik chronických ochorení. Keď sa vhodne používajú doplnky výživy, je možné takýmto stavom predísť, ale taktiež aktívne sa podieľať niekedy na liečbe, napriek tomu, že oni nie sú schválené FDA na liečbu vážnych ochorení. To sú doplnky výživy. Prečo SIZO produkty? Pozerajte si slajdy. Tam je to napísané, ale ja poviem z môjho pohľadu, ako to ja vidím. Už teraz si môžeme povedať, že je to dlhodobá tradícia, ktorá pokračuje. Spoločnosť je od roku 2006, v Európe od roku 2011, je už v 43 krajinách. Tie pôvodné receptúry vychádzajú aj z azijskej, čínskej medicíny, kde Tom Bowen trávil nejakú dobu, predpokladám, že aj tí vedci, s ktorými spolupracuje. A je to kombinácia zasa najnovších poznatkov lekárskej vedy. To je kvalitný základ, musím povedať, medicínsky pre úspešnú liečbu každého známeho a neznámeho ochorenia. Nadobudol som dojem aj pri užívaní týchto produktov, že sa snažíme, alebo snažia vedci navodiť taký stav rovnováhy v oblasti fyzickej, psychickej, emocionálnej. Je tam detoxikačný efekt, pracuje to na bunkovej úrovni, zbavuje to vírusov, baktérií, parazitov, dochádza k ozdraveniu jednotlivých orgánov, ktoré potom začnú spolu fungovať, produkovať vlastne tie zdravé veci, čo my potrebujeme. Čiže som presvedčený, že sú to veľmi čisté, najčistejšie prírodné ingrediencie, produkty bez vedľajších nežiaducich účinkov, keď sa užívajú v danom dávkovaní. Sú vyrobené to unikátnou technológiou spracovania nanotechnológiou, ktorá zaručuje 92 až 96% strebateľnosti do organizmu človeka, čiže tým majú prvotriednu kvalitu. Spĺňajú tú najprísnejšiu normu GMP. Vidíte dole tú značku GMP, to je Good Manufacturing Practices, správna výrobná prax, ktorá vlastne poskytuje pokyny pre výrobu, testovanie a zabezpečenie kvality, aby sa zaistilo, že prírodný doplnok, väčšinou to majú farmaceutické firmy, alebo v tom aj liek, je bezpečný pre ľudskú spotrebu. Musia sa mnohé krajiny držať týchto vecí, my už máme CGMP, čo je ešte niečo navrch,
A tie technologické spracovania patentované, chránené, tomu verím a chránené, sú certifikované ešte aj, sú to organické produkty. Takže tá vysoká účinnosť, rýchly nástup účinku, trvalý efekt na zlepšenie kondície, výkonnosti a vitality organizmu, pri tom zdravom životnom štýle a pri tom ten človek, keď niečo preto urobí, sú tu jednoznačne dané. Mňa zaujalo portfólio SIZL, ktoré je postavené veľmi široko. Na druhej strane poznám aj spoločnosti, ktoré majú len nejaké 3 produkty, 4 produkty, sú relatívne úspešné, to je zase tá otázka, ktorú som dával na začiatku, prečo. Ale to produktové portfólio SIZL, ktoré máme, by sme mali a musíme využiť pre ten biznis a pre tých ľudí, pre to zdravie, lebo tam je jednoznačná pomoc tým ľuďom vytvoriť ten zdravý domov, podpora zdravia znútra, podpora vitality, podpora krásy, redukčný program, teda SIZL Cafe, kozmetika, starostlivosť o domácnosť, toto jedno s druhým jednoznačne súladí spolu. Veľmi sa stotožňujem jednak ako človek a jednak ako konzultant poradenskej firmy alebo doktor, lekár, aj s profesorom Tombakom, ktorý hovorí, že 5 hlavných príčin, ktoré človeka ruinujú, sú zanedbaná chrbtica, nesprávne dýchanie, nesprávne stravovanie, nedostatok vnútornej telesnej hygieny a nedostatok podnetov, ako sa učiniť šťastný. Mnohí ste tento slajd videli, ale ja ho nie často, myslím druhýkrát to teraz dávam, ale často o ňom hovorím. My dneska budeme mať aj jeden produkt, ktorý sa volá Remedy, je na klby, je na chrbticu, je to doplnok výživy, ale tá chrbtica je skutočne základ. Je skutočne základ, je to osa, ktorá drží celé telo. Máme bolesti chrbtice, máme oslabené svaly, všetko je to v dôsledku toho životného štýlu, toho stravovania. Mám tu nesprávne stravovanie, nesprávne dýchanie, údajne nesprávne dýchame, 9 z 10 ľudí zle dýcha. Nedostatok telesnej hygieny, to je otázka pre každého z nás. Nedostatok podnetov, ako sa učím šťastným, to je veľmi dôležité, prajem každému. Mali sme seminár v Olomouci a rozprával som sa s mnohými distribútormi, kolegami. Každý prežíva nejaké rodinné záležitosti, pracovné. Nedotýka sa to len toho jedného, ale skutočne každý, takže to šťastie a ten chronický stres odbúrať je možno niekedy náročné, asi je aj náročné sa postaviť k tomu životu niekedy pozitívne. Takže toto som len taký úvod, aby sme si uvedomili, s čím robíme a s akými produktmi. Poďme teraz k našim produktom, o ktorých bude dnes reč. Influence, ten názov hovorí ovplyvniť, niečo ovplyvniť, pochopíme, čo ovplyvňuje influence. Je to patentovaný výživový doplnok, ktorý obsahuje množstvo účinných látok. Tu je napísané, čo obsahuje. Extrakt z bazového kvetu, je tam laktoferín, je tam kurkuma, čas kurkumín, badian, je tam badian, to je anís z Číny, resveratrol, ktorý všetci poznáte, kvercetín, zinok a selen. Čiže mnoho z týchto produktov máme aj v našom tekutom jednom produkte, ale o ňom dneska nebude reč. Tak poďme postupne k jednotlivým tým súčastiam. Čo sa týka bazového kvetu, ak troška chodíte do prírody, ideálny ten začiatok leta, ktorý príde, ideálny pre zber tej bazy čiernej. Poznáme ho podľa takých bielých kvietkov, u nás je veľmi rozšírená a bylinkári vlastne opisujú bazu ako takú v úvodzovkách kompletnú liečivú truhlicu, pretože má nespočetné terapeutické a imunitné vlastnosti. Môžete si čítať jednotlivé veci aj potom zhrniem, ktoré som tu napísal a čo vlastne robí ten bazový kvet a extrakt z bazového kvetu. Rimania ju nazývali sambucus. Anglický názov elder v úvodzovkách znamená eld, čo je oheň, pretože tie vetvičky sa používali na založenie ohňa.
Bolo obľúbeným liečivom na odstránenie hlienov, kašľa, alebo sa používalo ako silné preháňadlo, tiež na zmiernenie neuralgických bolestí, pri reumatizme, pri bolesti chrbtica, čo ICH, vhodný pri chrípke a nachladeniu a hlavne pri posilovaní imunitného systému. Influence, ako mnoho našich prípravkov, je veľmi dôležitý pre ten imunitný systém a vidíte, že je tu tá jeho imunomodulačná antivírusová aktivita tiež zdôraznená. Zabraňuje vírusom, aby sa odhytili v bunkách a následne množili a je to tiež silný antioxidant s prítomnosťou antokianových farbív, ktoré v tomto prípade nazývame flavonoidy. Čiže toto je bazový kvet, extrakt z bazového kvetu. Je tam 6-7 tých účinkov, môžeme ešte o ďalších hovoriť. Tá silica triesloviny z toho bazového kvetu, tie zmierňujú ťažkosti, ktoré som spomenul. Takže keď len vylúčite nejaké mliečne jedlo a dáte tento extrakt, tak keď dáte bazový kvet napríklad samostatne, alebo dáte influenza a vylúčite to jedlo, tak sa vám určite stav zlepší. Čo sa týka tej imunomodulácie, spomínal som to aj na tom seminári, imunitný systém, poviem to v tomto prípade, imunitný systém je veľmi mocný, náš imunitný systém je veľmi silný a imunomodulačná schopnosť znamená potlačovať akúkoľvek abnormalitu v bunkách, buď vo forme stimulácie alebo inhibície. Čo sa týka stimulácie, je to pri potlačení nejakých výrazných aktivít, v prípade potlačenia aktivít u autoimmunných ochorení, u inhibície takisto sa opak, keď sú bunky nabudené. Takže tam tá imunomodulácia je zaujímavá vlastnosť. Neviem, do akej miery, akú silnú má bazový kvet a aj tento extrakt, ale popisuje sa na imunitný systém. Poďme ďalej, súčasť influenz je laktoferín. Začal by som asi tak, ak vás trápi chrípka, alergia alebo herpes, alebo taký ste, čo vás trápia srdcocievne ochorenia, možno bude pre vás riešením kolostrum. Laktoferín je súčasť kolostra. K tomu sa dostaneme, poviem, ale začnem, čo je laktoferín. Je to prírodný glykoproteín, ktorý sa nachádza v tom materskom mlieku, granulách bielých krviniek a telesných tekutinách, ako sú slinostný, žalúdočný a genitálny sekret. Ten názov jeho je odvodený od toho miesta výskytu, kolostrum, materské mlieko a laktóz, a ferín schopnosti viazať železo. To je veľmi dôležitá vec. K tým účinkom antimikrobiálny, antianemický, antioxidačný sa dostanem, ale poviem hlavne ten antianemický a poviem, že ten laktoferín je proteín, ktorý v tráviacom trakte viaže na svoje molekuly jóny železa. Má v železu vysokú afinitu. 3000 krát vyššiu ako iné prenášače. To naviazané železo sa bezcielne nevylučuje z tela stolicou alebo močom, ale ono sa v organizme zužitkovalo. To železo, ktoré je naviazané na ten laktoferín, prechádza cez bunky tráviaceho epitelu a potom sa dostáva spolu s inými zložkami strebanými z toho tráviaceho traktu do krvi. Železo, viete, je nevyhnutné pre tvorbu hemoglobínu, čiže ľudia, ktorí majú problém s hemoglobínom, ľudia, ktorí majú anémiu, siderofenickú anémiu, ktorí majú v tomto nejaké zmeny krvného obehu, treba konzultovať a nasadí influenz, v tomto prípade celý influenz, ktorý obsahuje respirátor, ktorý sa dostane na ešte, keby si dal ten človek eternity, tak nepredpokladá, že to železo bude veľmi, veľmi strebateľné, 100%. Čiže to je ten antianemický, veľmi dôležitý účinok. Ďalej je tam antimikrobiálny účinok. Lebo to železo je nevyhnutné pre rast a rozmnožovanie patógenových baktérií. Patrí medzi najdôležitejšiu obživu a laktoferín má vlastne bakteriostatický účinok, čiže zabraňuje rastu a rozmnožovaniu baktérií a baktericídy, čiže ich aj zabíja. Je nepodstatné, tie zlé, Candida albicans, herpes simplex, Escherichia coli. Čiže toto je ten antimikrobiálny. O antioxidačnom účinku v zmysle je silný antioxidant, čiže viazaním toho železa chráni organizmus pred oxidáciou. Čiže to je dôležité si zapamätať tá strebateľnosť toho železa a pomoc pri tej anémii. Je tiež vhodný doplnok
výživy pri ťažkých zákrokoch, po ťažkých zákrokoch operačných a chemoterapii a viac za to 2000 klinických štúdií a vedeckých prác. Nie je témou dnešného webinára kolostrum, ale aspoň jedno veto poviem, čo je kolostrum, lebo jednou z súčastí kolostra je aj laktoferín. Kolostrum alebo medziu je tekutina, ktorú produkujú mliečne žľazy krátko pred pôrodom a počas prvých dní po pôrode. Tento sekret sa tiež v úvodzovkách nazýva prvé mlieko, pretože je obsiahnutý v prvom kojníku pôrode u všetkých cicavcov. Čiže toto je druhá čierna báza laktoferín. Kurkuma. Kurkuma je to posvetná rastlina v Indii v ajurvédskej medicíne proti chorobám. Neviem, či ste počuli a či viete, kurkuma, aké má účinky, čo robí a odkiaľ vznikol jej názov. Prečítam pár vecí, vy si pozrite slajd. Keby vám niekto povedal, že máme prírodnú látku, ktorá dokáže rozlišovať rakovinovú bunku zdravej, takú silnú, ktorá môže zastaviť škodlivé chemické procesy v tele a dokáže potlačiť rakovinu už jej počiatku, čo by ste povedali? Kurkumín má takúto moc a jeho účinky proti rakovine sú tak priaznivé, že farmaceutické spoločnosti sa snažia o jeho výrobu ako liečiva. Kurkumín je toto všetko ešte oveľa viac. Znižuje zápal, veľký vplyv na tráviace ústrojenstvo. Pokiaľ sa cítite slabý, máte hodne stresu alebo zistíte, že prichádza nemoc, doporučuje sa pre stabilizáciu imunitného systému. Extra dávky kurkumy naviac. Silné antioxidačné protirakovinový potenciál, čiže imunita, antioxidácia, protirakovinový potenciál. Možno ešte troška z histórie. Ten latinský názov pre kurkumu pochádza z arabského slova kurkum, čo znamená šafrán. Tiež je kurkuma známa ako indický šafrán, alebo v Číne žltý zázvor. Už v roku 1280 spomenul Marco Polo objav rastliny, ktorá má vlastnosti šafránu a má takú rovnakú vôňu a farbu. Tu kurkumu nemôžeme zamieňať však s kari, práškom kari, čo poznáte, lebo kari nie je jedno korenie, ale dnes pripravená z kurkumy, tam je 20-30%, v kombinácii tam je koriander, váca, kardamom a ešte ďalšie korenia krajenské. V Indii v ajurvédskej medicíne sa kurkuma často používa a je vlastne dobou India, kto to pozná, tam to je súčasť stravy, tam je to súčasť stravy, preto je tam aj tých výskytov tej rakoviny hrubého čreva oveľa menší. Výskumy ukázali, že tí Indovia majú aj najnižší výskyt Alzheimerovej choroby na svete až 5-krát nižší než je na západe. Toto je kurkuma, je to taký svetlo-žltý flavonoid, jubilový koreňov je prítomný. Ten tráviaci trakt zlepšuje činnosť pečene, žalúdku, činnosť až dočiny. Čiže takéto extrakty máme v našom jednom produkte Influence, ovplyvniteľ, to je respirátor. O respirátoroch všetci viete, čo ste dnes na webinári, predpokladám. Používanie v japonskej čistej medicíne pri liečbe pliesní, kožných infekcií, ochrany srdca a ciev. Podporuje kardiovaskulárny systém, metabolizmus tukov, imunitný systém, potlačuje antikarcinogénny potenciál a čo je hlavné, čo my všetci vieme, aktivuje tie SIRT geny, SIRT proteíny, ktoré sú veľmi dôležité pre omlazovanie a pre regeneráciu. Pokiaľ tá bunka, ten seberegulačný mechanizmus je poškodený, dochádza k starnutia a ten respirátor má 13-krát väčšiu účinnosť ako majú ostatné. My ho máme ešte aj veterinity, preto som spomenul, keď si dá veterinity človek aj Influence, podľa indikácie, že imunitu má poškodenú, že má nejaké problémy takéhoto charakteru, nič nespraví na dobe. Kvercetín. Zaujímavé je, že tomu oveľa tie veci dávajú všimol som si túto symbiózu aj do kapsul, aj do tekutín našich výrobkov, tie najsilnejšie rastlinné alebo botanické produkty z tej azijskej čínskej medicíny. O kvercetíne viete, ja hovorím, že to je, hovoria, že je to silnejší antioxidant ako respirátorov. Patrí tiež do skupiny polyfenolov. Má protizápalové, protirakovinové vlastnosti, tiež zaujímavé účinky na pamäť.
protizapálové účinky, majú vplyv vlastne potom na regeneráciu svalov, pomáha vnútornému fungovaniu buniek. Keď si kliknete na Google alebo na PubMed, quercetin, keď si ťuknete kurkuma, tak tam uvidíte vedecké štúdie. Inak naznačuje sa, že častý príjem potravných látok na quercetin bol spojený s nižším rizikom rakoviny plus. Oni v tom cesnáku, cibuli, v rýbeziach, čiernych rýbeziach. Takže sa in vitro, čiže v umelých podmienkach štúdia účinku quercetínu na rakovinu kože a prostaty v spolupráci s ultrazvukom zistilo sa, že chráni obličky a že chráni aj tie kožu pred rakovinovými bunkami, to znamená pred budením, ale sú to in vitro dôkazy, verím, že klinické štúdie budú pokračovať aj u ľudí. Zinoxelen, to sú posledné dva produkty zo skokových prvkov, ktoré sú v medielovej sústavy prvkov skúmané posledné roky veľmi intenzívne. Ináč tam ide okolo 118 medielovej sústavy prvkov tých skokových prvkov. My môžeme dostávať v minerálnej vode, v prípravkoch, ktoré ale nie v takej miere. Oni sú to skokové prvky, čiže ich nepotrebujeme nejak veľa, ale sú veľmi dôležité. Prečítajte si, čo robí zino. Dôležitý pre mnoho telesných funkcií, pre kožu, oči, rôzne metabolické procesy. Sú okolo 200 enzymatických procesov. Má vplyv na rôzne hormóny, na acidobazickú rovnováhu, ďalšie štúdie sú tam. Žinot tam máme. Máme selen. Silný antioxidant. Dôležitú úlohu hrá tiež pri detoxikácii organizmu. Je dôležitou zložkou niektorých enzymov, ktoré máme prirodzené v tele, ako je glutatín, peroxidáza. Tento enzym zvyšuje premenu voľných radikálov neškodné deriváty. Podiela sa na detoxikáciu odstane ťažkých kovov. Má dôležitú ochranu proti UV žiareniu. Vhodný prístup selenu má pozitívny vplyv na plodnosť svaly a imunitnú obranu. Čiže toto je influenza. Týchto 7, 8 súčastí. Ten amis som hovoril, nemám to viac, ale amis bol 3000 rokov dozadu veľmi používaný ako výťažok. Čiže keď to zhrnieme, je to arzenál účinných látok, ktorý posiluje imunitný systém veľmi cieľene a efektívne, pomáha v boji proti každodenným škodlivým vplyvom prostredia, používa sa preventívne aj pre liečebné účinky, pre liečbu, vhodný tiež pre deti, neužíva nálačný žalúdok, doporučuje sa jedna kapsula denne. Liečebne by bolo dobre konzultovať s lekárom, ale samozrejme, výživové doplnky treba sa s lekárom porozprávať, ktoré užívate, ktoré si berete na vlastnú zodpovednosť. Takže to bol influencer. Poďme teraz Vital Vision, poďme teraz troška do anatómie, budeme hovoriť o oku. Rozmýšľal som, že čo mám povedať v tomto prípade, ale keď som videl to zloženie, keď som si potom pozrel, čo vlastne oko potrebuje, aby nedochádzalo k tej degenerácii tej makuly, tak hovorím, úžasná záležitosť. Na tomto obrázku máte oko, bočnú gulu. Tu vidíme na začiatku je rohovka, krátkosti prejdeme, aby ste mali troška predstavu. Je to predná časť očnej gule tvorená väzivom. Táto rohovka neobsahuje svienie, je priemer asi 11 mm. Pri dotyku rohovky, keď si dotknete, sa reflektívne zatvárajú viečka. Potom zrenička, pupila, zrenička je odklor, ktorý je obklopený dúhovkou. A je tu. Čiže tam mám ďalší slajd, ktorý tam vidíte zrenička, bolo dúhovka. Čiže je to otvor obklopený dúhovkou a má dva hladké svaly. Zvierač a rozširovať zrenice, aj protichodnou funkciou sa zrenica môže zúžiť, to viete, migróza, asi na priemer 2 mm a rozšírite migráza až na priemer 7 mm. Tým sa mení množstvo svetla, ktoré vstupuje do oka. A
a môže to zacloniť tie okrajové časti šošovky, ktorú vidíte tu. Hneď pred tým vidíte dúhovku. Dúhovka sa volá iris. Je to taký predný úsek strednej vrstvy tej očnej gule. Túto dúhovku tvorí také väzivá, má dva hladké svaly, sú tam aj nervové vlákna, je tam pigmentová vrstva. Tá pigmentová vrstva dúhovky má význam pre optické vlastnosti oka, lebo zabraňuje, aby svetlo prenikalo pomedzi tú zrenicu. Toto je sklovec, to je vlastne také rôsolovité teleso, ktoré vyplňa 2/3 vnútorného priestoru tej očnej gule. A takmer 99% sklovca tvorí voda. Tu sa dostávame k tomu, čo vám chcem povedať, čo je najdôležitejšie v našom prípade. Siednica alebo retina je vnútorná vrstva očnej gule. Sú tam zrakové bunky, tyčinky, čapiky, tvoria tam aj pigmentové bunky, ale tuto ešte v tom sklovci vidíte žltú štvrnú makulu, ktorá predstavuje také najostrejšie videnie. Čiže toto je tá žltá škvrna, keď prídete na očné vyšetrenie, sadnete si, máme vynikajúce prístroje očné lekári, sadnete si, on sa vám pozerá do oka, on vidí presne tieto cievy, vidí tú žltú škvrnu, ktorá je oveľa v centre sietnice oka, ktorá zabezpečuje to ostré videnie tých detailov. Je veľkosti šperlíkovej hlavičky a s hustým výskytom takých fotoreceptorov zrakových buniek, ktoré zaistujú to jasné videnie detailov, ostré videnie. To žlté farby nazývame aj pigment škvrny a tu je tá dôležitá vec, je výsledkom nahromadenia luteínu a zeaxantínu. Čo sú látky s antioxidačnými účinkami veľmi dôležité pre výživu oka. Ich koncentrácia tejto je 1000-krát väčšia ako v krvi. Oni patria do skupiny také veľkej skupiny rastlinných pigmentov, nazývané aj karotenoidy, rastlinné pigmenty, vďaka ktorým sa v ovoci a zelení vyskytujú žlté, červené a oranžové farby. Viete, o čom hovorím. Ináč degenerácia tej makuly žltej škvrny v oku ako centra toho najostrejšieho videnia je očné ochorenie, ktoré je v Európe najčastejšou príčinou nenávratnej straty zraku. Európou trpí touto podmienenou makulárnou degeneráciou okolo 12 miliónov ľudí, čo je hodne veľa. A predpokladá sa, že viaceré faktory k tomu prispievajú, ako je fajčenie, nesprávna životospráva, oxidačný stres, obezita, cukrovka, srdcovo-cievne rizikové faktory a aj dedičnosť. Čiže všetko to, čo hovoríme. Oni ľudia strácajú schopnosť čítať, vidieť detaily, nevedia rozpoznávať tváre, nedokážu sa samostatne potom aj pohybovať. Veľmi dôležitú úlohu tu zohráva vyvážená strava, ochrana očí pred intenzívnym svetlom a vyhýbanie sa už tým spomenutým rizikovým faktorom. Ľudský organizmus nedokáže sám vyrobiť tie pigmenty žltej škvrny, najmä luteín a zeaxantín. Je odkázaný na potravinové zdroje, to je dôležité. Vyšší obsah tých karotenoidov môžete nájsť v brokolici, v keľi, špenáte, listovom šalátu. Tiež ochranu zabezpečujú antioxidanty, ako hlavne vitamín C a E, spolu so stopovými prvkami zinok a selen. Všetko to je jedným súvisí, o čom tu hovorím. Všetko našimi produktami. Dôležitý je ešte prísun omega-3 nenasytených mastných kyselín z morských rýb a doplnky výživy, obsahujúce luteín, zeaxantín, viaceré obsahujúce spomínaný zinok, selen, extrakt, čučovie. Vital Vision tieto produkty všetky má. Inak, čo sa týka oka, keď tak zarozmýšľame, sú to najviac vyvinuté zmyslové orgány nášho tela. A my máme tendenciu brať zrak ako možno dobre vidíme, ale keď problémy s okom začínajú, väčšina z nás bude robiť všetko preto, len aby sme to odvrátili.
Čiže takých 10 pre zdravé oči je zdravá výživa, nefajčenie, pravidelný pohyb, dostatok spánku, pitný režim, ochrana očí pri práci s počítačom a prehliadku očného lekára. Ak má človek viac ako 40 rokov, treba navštevovať očného lekára. Pravidelne. Čiže Vital Vision. Voľné radikály UV žiariny sa považujú za jednu z hlavných príčin poškodenia nášho zraku, to je pravda. Máme 30 kapsulí plných 50 získané z rastlinných látok a antioxidantov, ktoré podporujú zdravie vašich očí. Tieto účinné zložky výrazne podporujú a chránia zdravie našich očí. Ktoré sú to? Tie tri najúčinnejšie, ktoré sú známe, zachraňujú pred šedým zákalom, karotenoid luteín, spomenul som, zeaxanthin, ešte je dôležitý astaxanthin, je to najviac výrazné, ale dôležitý z nich tiež bol spomenutý vitamíny C a E, Aztec Marigold, čo je nestík lekársky, Azteci to používali a plus čučoriedky extra. Niekto má produkty len čučoriedky tam má a chodia za doktormi očnými, ako keby mali neviem čo. Karotenoid luteín, k tomu neviem toto, čo je na slajde. Latinsky je to luteožltý, je xanthofilového pôvodu, antioxidačný účinok, hovoril som, kde sa nachádza 14 žltá mrkva, hromadí sa v tej malej oblasti sietnice zodpovedné za centrálne videnie a je silný antioxidant. Tam vlastne môžu nastať tie silné zmeny pôsobenia voľných radikálov a tým tak chráni oči a zabraňujú tie makulárne degenerácie následne a slepote. Znižujú riziko šedého zákalu. Zeaxanthin je obsiahnutý v obili, v ovoci, zelenine ako kapusta, paprika, vo vaječnom žltku, tiež zabraňuje degenerácii sietnice, pri príjme sa hromadí v oku, v oblasti sietnice, ktorá je zodpovedná za centrálne videnie. On dokáže pohodovať to zlé modré svetlo, ktoré je nebezpečné pre sietnice. Čo sa týka astaxanthinu, je to karotenoid. Patrí do väčšej triedy fytochemikálií známych ako terpény. Ja som to hovoril pri tých fytochemických látkach, ktoré sú najdôležitejšou súčasťou prevencie rakoviny, ktoré sa nachádzajú v ovoci a zelenine. Tá červená farba toho lososa, ktorý tí inuiti v Grónsku, ktorí mali to tulenie, meso, veribie, meso, tie lososy, ktoré chovali na tých fytoplanktónoch, čiže nepripomovali rybov. Tá červená farba to bola spôsobená tým astaxanthinom, ale neprikrmovaný. Je nesmierne drahý. Kto z tohto robí takýchto vecí extrakt, tak ten produkt musí byť veľmi drahý. Čo robí Homer, astaxanthin extrakt, z čoho to má, čo som ja načítal, tak má to Haemococcus pluvialis, čo je jasa z Havajských ostrovov. Veľmi silný zdroj astaxanthinu. Veľmi silný zdroj taká jasa z Havajských ostrovov. Astaxanthin chráni kožu pred uležiavením a spálením, poskytuje okrem iného. Poskytuje ochranu očí a mozgu a centrálnemu nervovému systému, chráni bunky pred starnutím, zvyšuje imunitu a podporuje kardiovaskulárny systém. Vlastne tam je napísané, koľkokrát zvyšuje antioxidačnú aktivitu, dokonca je cennejšie ako Ečko a Cčko. Veľmi veľakrát, mnohokrát, jedným tu hovorí čísla, ale je neskutočne silný antioksidant oproti Cčko a Ečko. Takže ja si myslím, že ten Vital Vision by mal byť súčasťou, možno nápadom pre prezentácie pre očných lekárov. Očných lekárov nie je veľa. Ja si myslím, že oni by na toto reagovali, možno za nejakej podpory pre nich, ale myslím, že by na to reagovali. Možno to využijem. Posledný produkt, ktorý dneska budem rozprávať, je Renegade. Dal som si ho na záver. Poviem o ňom krátko, dúfam teda. Čo obsahuje? Vysoko koncentrované aktívne zmesi prípravku vykazujú klinické a štatisticky významné prínosy pre zdravé koby a ďalšie telesné funkcie. Keď už máte tú chrbticu, tie kolby degenerované tak, že sa nehybete, že tie stavce sú posunuté, svaly a nervy sa už nemôžu tie stavce posunúť, lebo je to tam privnuté
bere to tie orgány, dáva to cieľom, neprekoľujú sa orgány, tak ja si myslím, že je neskoro podané. Môže to možno troška ovplyvniť, ale je to neskoro. Že my musíme toto používať preventívne. Obsahuje koncentrované AGBA, najúčinnejšie kyseliny, komponenty lidické vonej žilice, používané za ajurvédskej medicíne. AGBA je skrátka acetylkoenzym osvelia aminokyseliny, dostaneme sa k tomu. Obsahuje valeriánu lekárskú z oblasti Amazonky, ktorá je známa z tradičnej peruánskej medicíny. Remedie chráni kolagén. Všetky tieto zmesi sú v kombinácii s pegloxínom. Čiže je to pegloxín, AGBA, boswelly, to viem, čo je to, valeriána lekárska z oblasti Amazonky, také tri najdôležitejšie, chráni kolagén. Troška ku kolagénu. Kolagén je vo vode nerozpustná bielkovina, skladá sa z približne 22 základných aminokyselín, je základnou stavebnou hmotou podporných tkanív a hlavnou organickou zložkou podporného systému organizmu. Krúpavie, kosti, kože, šliach a väzy. On tvorí 30% všetkých proteínov v tele cicavcov. Je zložkou medzibunkovej hmoty, čo dajú chodby kolena. Ak má nedostatok kolena, je kolagén. Vidíte tie reklamy v televízii. Posedajte, artroskop, takéto, to obsahuje to. Takže ľudia ako na druhý deň idú do lekárny a kupujú. Skutočne na marky a tie ortopédy im to predpisujú. Ja nehovorím, že robia niečo zlé, alebo neviem, toto nekomentujem, ale proste viete, ako to funguje. To je reklama a marketing. Máme, v súčasnosti my poznáme najmenej 27 rozdielných typov kolagénu, označujú sa od 1 do 27, ale to vám dá na obrázok kolagén typu 1 a kolagén typu 2. Kolagén typu 1 je najrozšírenejší a je prítomný napríklad v šľachách. Tu vidíte šľachu, ktorá štvorhlavý hlas, šľach stehna, šľacha pomáha pri tibii, tu je femur, stehnová kosť, kolená kosť, väzy. Čiže kolagén typu 1 vo väzoch, šľachách a kostiach. Vytvára tam silné zväzky, pretože musia tie väzy a šľachy vydržať silný ťah. Pre športovcov remedie je ideálny. Ďalej kolagén typu 2, najviac sa vyskytuje v chrupavke, taká jednotka je 90% tvorí. Dvojka, chrupavke, kde naopak vytvára husté priestorové siete z veľmi tenkých vlákien, pretože chrupavka je namáhaná za tlakom. Šľachy vedí ťahom a tu je tlakom vo všetkých smeroch. Tu je chrupavka, tu je synovia, tam sú niekde menisky. Nie sú tam naznačené. Tá štruktúra sa mení podľa toho, tých spojových tkanivách, akému typu záťaže musíte odvolávať, niečo človek odvoláva. Čiže to len pre také cestenie pre vás, možno veľa informácií. Čo sa týka toho pegloxínu, keď si ťuknete na www.pegloxin.com, tam je všetko o ňom v angličtine, ale dá sa teda preložiť. Vyrába sa zo žilice stromov Boswellia serrata, je to kadidlovník pilovitý. Ten extrakt stvorí stromov má výrazný protizápalový, antiartritický, antihyperlipidemický účinok, čiže protizápalový, protizápalový boj a proti znižujú hladinu cholesterolu. Tiež obsahuje to množstvo boswelových kyselín, ktoré pôsobia protizápalovo, pomáhajú pri ranej spôsobnosti a zlepšeniu pohyblivosti klbov. Remedie obsahuje 15-krát viac boswellskej kyseliny AGBA než prirodzená boswellia. K tomu kadidlovníku, ako poznáte, alebo nepoznáte, neviem, boswellia serrata prevažne rastie v Indii, to je kadidlovník. On bola je v Ománe, v staroveku a spolu s inými voľnými esenciami, napríklad mirhou, sa používal kadidielnica v chrámoch po celom svete, na východe v antickom Ríme. Bol taký dôležitý produkt pre náboženské obrady. Ja keď niekomu doporučujem, že si má dať kadidlovník, glukozaminom, čiže remedie, alebo niečo také, tak sa mu všetci smejú, toto je. Čiže tá vysoká účinnosť je tam protizápalová, antiartritická. Niekedy sa to dá podľa môjho názoru porovnať nesteroidným antireumatikám, ale bez vedľajších nežiaducich účinkov. On bude ma pôsobiť aj pri astme, 100%. No, čo sa týka ešte k tomuto, možno treba povedať, že to pôsobenie boswelových kyselín je porovnateľné s kyselinou acetylsalicylovou.
Na rozdiel však tieto kyseliny nedráždia ani nepoškodzujú žalúdok človeka, neznižujú teplotu a neriedia krv. Takže to je kadidlovník chlovitu. Snehový fenoxid. Čo ďalej remedie obsahuje? Čiže to boli tie 3 základné zložky, ja keď som ešte toto povedal, čo tam všetko je to na tých stránkach Season International amerických, koľko tam to je. Harpa boku ležací, sukulentná rastlina, zlepšenie vitality klubov. U nás ho nezoženieme, pochádza z južnej západnej Afriky, ona bola hlavná väčšina bylinu u tých predčlovekov, tých pipejov, tých maličkých. Berú sa extrakty korieňov, ktoré rastú do šírky, to majú asi 2 metre, a je to účinná látka s protizápalovým pôsobením a zmierňuje bolesti reumatoidného charakteru. Aj tiež degeneratívne zmeny. Neviem, či on sa myslím volá čertov pazúr, alebo také dačo. Čertov pazúr to bol, na pazúrcik, áno. Potom ďalej je tam remedie, extrakt zo zázvoru, extrakt z kozlíku, tiež tam, ktorý podporuje signalizáciu a zlepšuje zdravie koordináciu buniek. Komu tam máme tiež? Extrakt z vrbovej kôry, to sú tie antireumatické účinky, kapsicenia salicylova. Extrakt z prhlavky, novozelandskú slavku tvorí glykozamin glykanu, ktorý sa stará o zdravé kľúby, čiže glykozamin s kadidlovníkom, ešte kľudne povedať. Čiže v čom je remedie jedinečné, keď vás sa budú pýtať, prečo mám toto za 28 či 29 €, kompletne vysokú koncentrovaný extrakt 15 krát viac bosforskej kyseliny akčnej špinové na bosforie. Čo vám poviem? Nič. Čo to znamená? Ale treba vám povedať, nežiaduce účinky, žiadne. Spôsoby protizápalové treba vyskúšať, proti artritíde. Má vplyv na zmiernenie prejav osteoporózy, degeneratívne ochorenie klbov, žubitkov, trpavky. Ten mechanizmus spôsobenia som povedal je podobný ako u kyseliny salicylovej, ale nedráždi, tráviaci trakt a žalúdok, neznižuje telesné teploty a neriedí krv. Ja by som povedal, on to tam nemá napísané, nie je to napísané, že je to starostlivosť o kĺby, zdravé kĺby, aby sme sa mohli hýbať, ale ja si myslím, že pokiaľ môže pomôcť aj pri chronovej chorobe, s reumatoidnou armovou chorobou, môže obmedziť imunitné bunky, ktoré podporujú zápal a zároveň zvýšiť počet buniek, ktoré zápal potlačujú. To je môj názor. Pri tej astme som spomínal. Alebo lupinka, to fosforové kyseliny s veľkým spektrom protizápalových a proliteratívnych účinkov sa javia nádejnými prírodnými látkami v liečbe lupienky. To sú tie fosforové kyseliny. Čiže k tomuto remediu nemám čo povedať. Dávkovanie 2x1 tabletu za 5 bodov. Ja som mal jedného klienta, dôchodcu, ťažké bolesti chrbtice. Rozme sa s neurochirurgom, že dáme nejakú takúto podporu liečbu, rehabilitáciu, jemu sa veľmi uvoľnilo, napriek tomu, že neschudol 1-2 kg, ale žiadna operácia nebude. Bol tam taký nález, ale jemu sa uvoľnil, nehovorím, že to bol len remedie. Tanička, áno. Ďakujem za otázky. Ja som vlastne už na konci, môžete dávať otázky za 5-10, čiže máme ešte 5 minút. Už sme každý deň veľa pozitívnej energie vám do srdca prajem. No vidíte, to som ja dneska vymyslel. Ďakujem vám za účasť, za vašu pozornosť. Ak sa chcete niečo spýtať, kľudne sa spýtajte. Budem sa snažiť, ak budem vedieť odpovedať, tak odpoviem. Výrazné zlepšenie. Uľava pri ránom stávaní po 10 dňoch. Máme tam ešte ten dermarov, ten krém, hojivý. Alebo hojivý, on je preniká hlboko, je taký ostrý, stačí nám málo, možno máte nejaké skúsenosti s tým, ja som ho používal pre seba.